Chránená krajinná oblasť Horná Orava vypracovala projekt, na základe ktorého sa začal rekonštruovať aj chodník na Babiu horu. Chránená krajinná oblasť Horná Orava rozbehla projekt vďaka prostriedkom Európskej únie. Projekt má názov Posilnenie environmentálneho povedomia obyvateľov a návštevníkov chránenej krajinnej oblasti Horná Orava. Cieľom projektu je teda lepšie priblížiť návštevníkom tohto regiónu, ale aj obyvateľom tohto regiónu krásy, zaujímavosti a vzácnosti prírody Hornej Oravy. Projekt rieši tento cieľ prostredníctvom viacerých aktivít. Jedno z nich je rekonštrukcia náučného chodníka Slaná voda Babia hora. Naučné chodníky umožňujú návštevníkom bližšie sa zoznámiť s krásami prírody. Na chodníku by sme chceli zrekonštruovať všetky poškodené úseky a neskôr na tomto chodníku inštalovať úplne nové funkčné vybavenie od informačných tabúľ cez lavičky, altánky. Na chodníku by mali byť aj pozorovateľne s inštalovanými ďalekohľadmi. Rekonštrukcia chodníka na Babiu horu je naplánovaná do roku 2012, čo však z nepriaznivých poveternostných podmienok nebude možné a jedna etapa sa posunie na rok 2013. Okrem toho sa pripravuje aj vydanie sprievodcu náučného chodníka v textovej podobe. Z námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková.